Tento rok si už po 70. krát pripomíname hrdinstvo a odvahu tých, ktorí sa rozhodli bojovať za naše práva a slobodu. Aj krajské oslavy Slovenského národného povstania sa budú odohrávať v znamení okrúhleho výročia. Čo si teda pre nás organizátori pripravili? V mene organizátorov krajských oslav 70. výročia Slovenského národného povstania, a to je Trenčiansky samosprávny kraj, mesto Bánovce nad Bebravou, mesto Partizánske, obec Uhrovec a oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, si vás dovoľujeme pozvať na krajské oslavy, ktoré sa budú konať u nás v našej obci Uhrovec 23. augusta. Krajské oslavy Slovenského národného povstania začínajú o 14:30 ukážkou historických bojov zo Slovenského národného povstania, kde sa budú prezentovať kluby vojenskej histórie z Trenčína a zo Slovenska teda, ale aj z Moravy. Následne potom bude koncertovanie vojenskej hudby. Po pietnom akte kladenia vencov budú slávnostné príhovory hostí a bude nasledovať bohatý kultúrny program. V kultúrnom programe vystúpi folklórny súbor Uhrovčan z Partizánskeho, Pepsi, Veronika Danišová a na záver bude koncertovať hudobná skupina Starmania. O 19:30 dojde k zapáleniu vatry a pri vatre bude koncertovať country skupina Dostavník a o 20:00 bude ohňostroj. Predpokladané ukončenie oslávy je o 21:00. Autobusy sú zabezpečené z Bánoviec nad Bebravou s odchodom o 13:00, 14:00 a 15:00 a späť z Jankovho vršku do Bánoviec nad Bebravou autobusy pôjdu o 19:00, 20:00 a 21:00. Súčasťou krajských osláv Slovenského národného povstania bude aj prezentácia novootvoreného Múzea Slovenského národného povstania, ktoré sa nachádza pri areáli parkoviska hotela Jankov Vršok, a bude taktiež aj prezentácia výstavy, ktorá bude dokumentovať obdobie druhej svetovej vojny Slovenského národného povstania a bude umiestnená v mohyle mauzoleu pomníka na Jankovom Vršku. Takže ešte raz dovolte, aby som vás pozvala v mene organizátorov krajských oslav 70. výročia Slovenského národného povstania do Uhrovca, do areálu Jankov Vršok, kde sa budú konať oslavy 23. augusta so začiatkom o 14:30. Ak vás teda program zaujal, alebo si chcete uctiť pamiatku padlých vojakov, ktorí obetovali svoj život za ten náš, zúčastnite sa oslav v prírodnom amfiteátri na Jankovom Vršku.